Volám sa Diana Gondová, pracujem tu už skoro 2 roky a pracujem na pozícii obchodno-technický poradca. Na mojej pozícii hlavne sa venujem objednávkam pre zákazníkov, aj ponukám a hlavne ako taký celok v podstate riešenia pre zákazníkov, čo potrebujú. Ráno po káve vrhnem sa na e-mailovú komunikáciu so zákazníkmi, vyriešime zo pár telefonátov, potom ideme na obed a po obede nás čakajú ešte nejaké telefonáty, samozrejme na zákazníckom centre, ako inak, a mailová komunikácia a tak ďalej. Najdôležitejšie na mojej práci je určite uspokojiť zákazníka. Ideálny pracovný deň je samozrejme, keď vybavíme všetky požiadavky zákazníkov bez problémov, sú spokojní, my sme spokojní a samozrejme pohoda na pracovišti, to je pre nás dôležité. Moja práca ma veľmi baví, som tu veľmi spokojná. Na mojej práci ma najviac baví, keď sú všetci okolo spokojní. Samozrejme nájde sa aj deň blbec, ktorý ma vie naštvať, ale každý deň začíname nový. Keď som nastúpila do firmy, samozrejme nemala som vôbec poňatie o kábloch, kabelárčine, výrobe, o ničom. Na začiatku prebiehali školenia, kde som sa mohla zaučiť a ďalej potom to bolo mojimi kolegovcami, ktorí ma zaučili, tutorovali a odovzdávali mi informácie. Myslím si, že som úplne niekde inde dnes, než som nastúpila. Nového kolegu čaká školenie základné technické, teda nejaké základy do káblov a potom samozrejme aj v našich systémoch. Ráno dochádzam autom, je to taký nejaký 20 minút a parkovanie mám absolútne bezproblémové. Pracovný kolektív som maximálne spokojná. Pracovné prostredie máme príjemné, ale určite sa tešíme do nových priestorov. Tak s mzdou som spokojná, ale hlavne to berem ako celkovú hodnotu a teda aj školenia a benefity. Vo firme Helukabel si potrpíme na kvalitu, samozrejme, a veľmi na servis pre zákazníkov. Tak nový kolega, ja si myslím, že by mal byť človek, ktorý vie, že všetci tu ťaháme za jeden voz. Dôležité faktory určite sú precíznosť na tejto pozícii a niekedy je to aj vedieť sa rýchlo rozhodnúť. Ak zvažuješ, či chceš k nám prísť alebo nie, určite neváhaj, nie je problém, my ťa vo všetkom naučíme a samozrejme, ak si pohodár a máš rád srandu, tak v našom kolektíve sa ti bude páčiť určite.